Od prvých dní ako detská hviezda až po súčasný status kultúrnej ikony sa nikdy nebala posúvať hranice a spochybňovať očakávania. Dnes si povieme o speváčke a skladateľke Miley Cyrus. Poďme teda na to. Miley Cyrus sa narodila 23. novembra 1992 v meste Nashville v štáte Tennessee. Jej pôvodné meno je Destiny Hope Cyrus. Ako dieťa dostala prezývku Smiley, pretože sa veľa usmievala. Neskôr si ju skrátila na Miley. Jej druhé meno, Ray, odkazuje na jej starého otca, ktorý bol demokratickým politikom. Miley v mnohých rozhovoroch na adresu svojho starého otca povedala, že je pre ňu zdrojom múdrosti a inšpirácie a pomáha jej pochopiť dôležitosť rodiny v jej živote. Celé jej meno teda znie Miley Ray Cyrus. Jej krstnou mamou je speváčka, skladateľka a herečka Dolly Parton, ktorej asi najslavnejšou piesňou okrem iných je samozrejme Jolene. Čo sa týka herectva, už ako malé dievčatko sa objavila v niektorých epizódach seriálu Doc, kde ju dostal jej otec. Jej otec Billy Ray Cyrus je tiež talentovaným hudobníkom a spevákom a taktiež hereckou osobnosťou. Je známy ako country spevák a skladateľ. Jeho najväčší hit je skladba Achy Breaky Heart z roku 1992, ktorá sa stala svetovým fenoménom a získala mnoho ocenení. V hudobnej branži mal Miley otec veľa podporovateľov a známych. Preto sa rozhodol, keď videl Miley talent, prihlásiť ju do rôznych talentových súťaží, castingov a seriálov. Určite najvýznamnejšou úlohou bola spevácka a herecká rola v seriáli pre deti Hannah Montana, v ktorom hrala rolu dvojitej identity, slávnej popovej speváčky a obyčajnej stredoškoláčky Miley Stewartovej. Rolu otca hral Billy Ray Cyrus, čo je jej skutočný otec, aj kvôli tomu, že Miley musela tráviť za kamerami niekedy 14 až 16 hodín denne a jej otec chcel, aby mala aspoň nejaký kontakt s rodinou. Hannah Montana sa stala obrovským hitom pre Disney Channel a Miley získala veľkú popularitu medzi mladými fanúšikmi. V roku 2007 vydala svoj prvý album s názvom Hannah Montana 2 Meet Miley Cyrus, ktorý obsahoval piesne z jej seriálu a jej vlastné skladby. Meno Hannah Montana síce Miley preslávilo, ale nedokázala si v tej dobe predstaviť, že bude celý život robiť pre spoločnosť Disney. Preto začala pracovať na odhaľovaní svojej kontroverznejšej osobnosti pred médiami. Jej transformácia z detskej hviezdy na dospelú umelkyňu začala byť zreteľná v roku 2012, keď sa rozhodla odstrihnúť si vlasy a zmeniť svoj imidž. V roku 2013 vydala album s názvom Bangers, ktorý bol úplne odlišný od jej predchádzajúcich prác a ukázal jej dospelú kontroverznú stránku. A samozrejme nemôže chýbať ani pieseň Wrecking Ball, ktorá podľa mnohých ľudí súdobnej branže spôsobila osamostatnenie Miley od Disney. Keďže tento gigant už nemohol viac tolerovať, že ich hviezdička sa bude takto správať a nahrávať podobné videoklipy, rozhodol sa s Miley postupne rozviazať spoluprácu. Pieseň ako taká sa umiestnila medzi najlepšími a najhranejšími skladbami sveta. Avšak videoklip spôsobil v tom období najväčšiu dávku kontroverzie za posledné obdobie. Kto si pamätá vydanie tohto videoklipu, určite na toto obdobie spomína buď tak, že Miley konečne prestala robiť to, čo chce Disney, alebo tak, že v ten deň zomrela Hannah Montana. Čo samozrejme v spoločnosti tak či onak prinieslo veľkú dávku nevôle. Miley má ochorenie srdca nazývané tachykardia. Jej nevlastným bratom je Trey Cyrus z kapely Metro Station a sestrou Noah Cyrus, ktorá je taktiež úžasnou speváčkou a v našich končinách momentálne menej známou. V jednom rozhovore Miley povedala, že Elvis Presley je jednou z jej najväčších hudobných inšpirácií. Cyrus napísala svoj single Inspired pre Hillary Clintonovú. V roku 2014 bolo Miley označená ako číslo 1 na zozname najvplyvnejších ľudí na internete podľa časopisu Time. V roku 2015 založila charitatívnu organizáciu s názvom Happy Hippie Foundation.
Miley Cyrus sa aktívne angažuje v rôznych charitatívnych a humanitárnych činnostiach a prostredníctvom Happy Hippie Foundation sa snaží zvýšiť povedomie o problémoch, s ktorými sa stretávajú tieto znevýhodnené skupiny. Organizácia sa zameriava na poskytovanie prístrešia, stravy, zdravotnej starostlivosti a podpory pre mladých ľudí, ktorí trpia následkami bezdomovectva a sociálneho vylúčenia. Miley je veľmi aktívna v ochrane práv zvierat a podporuje organizácie zamerané na záchranu a ochranu zvierat. Okrem toho, sama je vegánka a verejne hovorí o výhodách vegánskej stravy pre zdravie a životné prostredie. Či už prostredníctvom hudby, herectva alebo aktivizmu zanechala Miley nezmazateľnú stopu v populárnej kultúre a inšpirovala nespočetné množstvo fanúšikov po celom svete. Keď sa dozvieme viac o jej živote a kariére, môžeme získať hlbšie ocenenie pre mnohé stránky tejto umelkyne a vplyv, ktorý mala na svet. Ak sa ti toto video páčilo, dole máš zvonček a samozrejme môžeš ma podporiť aj lajkom. Pekný deň a do počutia.